Nechápem, prečo sa stále musíme hanbiť za hodnoty našich otcov. Pre nás to znamená, že sa učíme odpúšťať, ale aj poprosiť o odpustenie. Taktiež sa snažíme mať radi tých, ktorých až tak nemusíme. V našej škole na hodnotách lásky záleží. O Bohu zmýšľajte s vierou, o blížnom s láskou, o sebe s hlbokou pokorou. Je to jeden z mnohých odkazov svätého Jana Boska, patrona našej školy. A zároveň pokračuje: o Bohu rozprávajte s úctou, o blížnom, ako by ste chceli, aby sa hovorilo o vás, o sebe hovorte pokorne alebo mlčte. V našej škole poskytujeme deťom, našim žiakom, okrem základného vzdelania katolícku výchovu. Našou snahou je realizovať ju v duchu zásad preventívneho výchovného systému nášho patróna svätého Jana Boska. Je postavený na 3 pilieroch: rozum, náboženstvo a láskavosť. Rozum tu sa myslí ako múdrosť, rozvážnosť, zdravý ľudský úsudok alebo aj kritické myslenie. Pod náboženstvom praktickú vieru, a to život modlitby, prijímanie sviatosti, najmä sviatosti zmierenia a sviatosti Eucharistie a úctu k Panne Márii. Nakoniec láskavosť, úplne jednoducho úsmev, radosť, ochota, pomoc. Toto všetko tvorí neoddeliteľný celok. O Božie požehnanie prosíme najmä v modlitbe. My, učitelia, pred začiatkom vyučovania a spoločne so žiakmi na začiatku a na konci vyučovania. Dôležitým prameňom požehnania a milosti sú spoločné sväté omše. A to raz do týždňa pred vyučovaním u nás v škole a v prikázané sviatky alebo pri iných príležitostiach vo farskom kostole svätého Michala Archaniela. V budove našej školy máme aj kaplnku. Tá slúži na osobnú modlitbu či modlitbu v malých skupinkách, rozhovory a je aj miestom pre prijatie sviatosti zmierenia. K nej môžeme pristupovať každý týždeň. V mesiaci október sa zapájame do modlitbovej iniciatívy Milión detí sa modlí ruženec. Počas pôstneho obdobia sa zúčastňujeme pobožnosti krížovej cesty. V adventnom a pôstnom období mávame aj krátke ranné zamyslenia, aby sme sa lepšie pripravili na slávenie Vianoc a Veľkej noci. Spolupracujeme s viacerými kresťanskými organizáciami. Vedieme deti k vďačnosti za Božie dary, najmä modlitbou pred a po jedle v školskej jedálni. S deťmi tiež slávime Deň so svätými, kedy zažijú mnoho radosti a spoznávajú víťazstva svätých. Ku koncu školského roka organizujeme pravidelne školskú púť na niektoré z pútnických miest. Don Bosco nám pripomína: kto nemá odvahu povzbudzovať k nábožnosti, nie je hodný byť vychovávateľom. Tiež pripravujeme žiakov na reprezentáciu v rôznych súťažiach, najmä Biblická olympiáda a Biblia očami detí. Je to zároveň jeden zo spôsobov vedenia a povzbudzovania k čítaniu Svätého písma Božieho slova. V našej snahe nám pomáhajú aj rodičia, ktorí sa v rodinách za nás modlia. Snažíme sa formovať osobnosti detí, žiakov, rozvíjať ich myslenie, budovať vzťahy, prehlbovať život viery a viesť k činorodej láske a k pravým hodnotám. Pomáhame rodičom s výchovou a chceme, aby to boli ľudia s veľkým srdcom, ktorí poznajú Boha, milujú ho a rovnako aj svojich blížnych. Dôležité je, aby boli deti šťastné a mali radosť zo života. Nohami kráčajte po zemi, ale srdcom buďte v nebi. A na záver ešte myšlienka Dona Boska. Ak chceš byť dobrý, stačí, keď budeš robiť 3 veci. Veselosť, štúdium, zbožnosť.